Dobre, dobre. Vy osobne ste súťaživá? No, som súťaživá, ale nie z toho súťaživého hľadiska, ale skôr z takého toho zábavného. Že ma baví súťažiť, lebo je to sranda. Ale akože bola som kedysi súťaživá aj v tom negatívnom slova zmysle, ale to sa snažím odburávať. Takže viete prehrávať. Zvykla som si. A máte dobrý odhad na ľudí a na vek? Myslela som si, že áno, ale dnes viem, že nie. A prečo? Čo sa zmenilo? No moc som to nevedela uhadnúť, koľko tí ľudia majú rokov, ale hlavne v tom štúdiu človek je pod takým trošku stresom, že sa nevie úplne uvoľniť a musím povedať, že ten casting je skutočne výborný, lebo vyberajú ľudí, ktorí na svoj vek nevyzerajú, takže v tomto to funguje. Čo si myslím, že v tejto súťaži ide o to, že to nemá byť jednoznačné, takže mi to nevadí. A čo sa hľadá ťažšie, muži alebo ženy? My sme mali samých mužov, takže neviem. Ale je taký vek podľa mňa medzi tými 40, tak 40-50 a vyššie, kedy je to veľmi ťažko odhadnutelné. To je také, že metúce. A prekvapil vás niekto z nich? A v podstate všetci ma prekvapili, ale niektorí sme trafili, takže... Ale tak ja už som tu tiež bola vraj ako pomocka ponúknutá a tiež mi netrafili. Môj vek povedal, že mám 27, mám 34. To poteší.